Pekný večer prajem, víta vás Jaja Tarot. Dnes sa pozrieme na to, čo vás čaká v najbližšie dni. Pozor by ste si mali hlavne dávať na komunikáciu, pretože vznikajú tu búrlivé obdobia, takže pozor na to, radšej dvakrát si rozmyslieť, čo poviete, aby zbytočne nevzniklo nejakým hádkam. Ale je tu karta slnko, to znamená, že po tých pár dňoch, aj keď by prišlo k nejakej menšej hádke, tak malo by sa to nejak vyčistiť alebo prečistiť. Niektorých z vás čakajú úradné záležitosti, buď na súdoch alebo na pošte. Pozor si hlavne treba dávať na peniaze, koľko míňate. Radšej si prerátať, lebo podľa kariet niekto tu z vás rieši buď nejaké pôžičky, ktoré rátate s tým, že sa vyriešia, máte tu také jak takzvané bremeno a treba nájsť nejakú novú cestu. Čiže budete musieť hľadať nejakú novú cestu na to, aby sa to všetko v pozitívnom zmysle proste nejak vyriešilo. Máte tu aj taký balans, čiže budete hľadať rovnováhu, ako tieto veci vyriešiť. Ale všetko nakoniec dobre dopadne. Budete sa síce preto trápiť, ale treba vždy si povedať, že najprv je vždy búrka a potom vždy vyjde slniečko. Takže ja vám prajem hlavne, aby sa vám všetko v pozitívnom slova zmysle vyriešilo a všetko dobré vám prajem. A prajem vám ešte pekný večer.